ideme si zahrať lobodovnutia, ahoj. Takže ideme na to. Tu je tu tam vystupujem. On vyšiel sám. Ja som tento tu, čo má červené tričko. Tu, vidíte mi pusu. Tam tu, čo píše Riderko. Toto sme hrali so bratrancom, takže budeme točiť aj video so bratrancom. Takže sa tiešte. Nie. Nikto ma nechce pustiť. Dobre, ma pustili. Toľko nemám peniazy. No, kode si zaboláš. Proste to je číslo 1. Raz som vyhral so bratrancom s Ivanom. To sme vyhrali, ale s Lukášom sme vyhrali, ale sme sa bugli, lebo nám to seklo. Keď chcete, aby som mal 500 korún, môžeme za to kúpiť kríž, ale keď zablíka svetlo, no tam mám ísť do skrine, ale zase aj zima mi. Keď sa pozeráte do stolinky, môže tam na vás vyskočiť pavúk. Viete, jak to robím toto nahrávanie obrazovky? Pôjdete tam, kde zapínate svetlo, tam dáte plusko a to vám to ukáže, kliknete a už to bude aj mať. Hej! Poďte! Dobre. 10. Jej! A tu na ňu sa musíte pozerať dole. On nevie, čo má robiť. 1, 2, 3, 4. Dobre. Samozrejme, máme ísť do skrine. On tam je. Ja idem za ním. Hej. Ja ho to nechám. Asi sa mu niečo stalo. Ja normálne nestíham. Počkaj, koľko? Majú tu aj niekde záchod. Počkaj, kde je záchod? To tu není záchod. Au! Samozrejme sa nesmiete na ňo pozerať. Musíte sa pozerať dole.
Oni ma nie czekają wobec. Nie mam ho ożywić. Jsme tu iba dva. Nie. Jak ho mám oživiť? Sa dobre, budem tu sám. Pozrite, mám tu 3 roky a piju. No dobre, takže už to máme dokončeno. Ahojte, lebo potom sa mi to nedá na videjko. Ahoj.